Ahoj, vítam všetkých hráčov a hráčky v GTA Online a dnes si ukážeme, ako dať vaše autá priateľom, ok? Bude to už fungujúci Give Cars to Friends glitch, ktorý stále funguje po hotfixe, avšak s workaroundom, ok? Dobre, takže ešte predtým, než začneme, budete potrebovať na tento glitch práve zmeniť si zameriavací mód. Takže budete musieť ísť do story módu, odtiaľ to stlačíte options, pôjdete do kolónky settings, práve tu, stlačíte x-ko, pôjdete do controls a tuto by ste mali mať targeting mód. Štandardne každý hráč to má nastavené na partial, assisted aim partial, vy si musíte dať free aim, ok? Potom ďalšia vec, čo vám odporúčam je, aby ste vytvorili zo story módu close friend session, alebo invite only session, ok? Toto vám dosť pomôže pri glitchovaní, pretože nechcete, aby vás ostatní hráči vyrušovali. Dobre, takže ako náhle ste si nastavili ten free aim z assisted aimu, tak dôležitá vec je, že budete samozrejme potrebovať priateľa, ktorý má to auto a ktorý vám s tým pomôže. Samozrejme môže to byť úplne hociaké auto, dokonca aj vrtuľník, alebo stíhačka, alebo lietadlo. A práve potrebujete taktiež bunker a MOC. A v tom MOC, ako vidíte, potrebujete mať jedno auto, ktorého sa budeme zbavovať. Ja to mám konkrétne nejaké auto z ulice. Dôležitá vec, v tom MOC musíte mať v B3 personal vehicle storage. Už som to niekoľkokrát ukazoval vo svojich videách. Takže B3 personal vehicle storage, ok. Ako náhle toto všetko máte, poviete vášmu priateľovi, aby nastúpil do vášho auta, ktorého sa budete zbavovať. A takto mal iba otvorené interaction menu, ok? Takže on má po celý čas otvorené interaction menu. Teraz prídeme k MOC, vystlačí šipku doprava, hej? A váš priateľ stále má to interaction menu otvorené, vôbec nič s tým nerobí a po nejakých 5 sekundách manuálne vystúpi, takže stlačí trojuholník alebo Y a znova nastúpi do auta, hej? Potom robíte 180 stupňovú otočku a idete smerom k tejto garáži, tu vyberete parking garáž, ok, váš priateľ má stále interaction menu po celú dobu. Stlačíte PS button, potom ho znova stlačíte a tuto čakáte s vašim priateľom 40 sekúnd, ok. Takže to je veľmi dôležité. A taktiež ten priateľ, ako som hovoril, v podstate úplne od začiatku má iba zapnuté to interaction menu a nič s tým nerobí, hej. On to nechá tak, stále má interaction menu a dôležitá vec je, aby za každú cenu nešiel do PlayStation home screenu, ok? Pretože keď tam pôjde, tak on automaticky ten váš priateľ vystúpi, aby sa to pokazilo tým pádom, pretože my tu musíme práve čakať minimálne tých 40 sekúnd, aby ten glitch fungoval, aby ste dostali infinite black loading screen, ok? Dobre, ako náhle teda uplynulo tých 40 sekúnd zhruba, váš priateľ vystúpi, že stlačí trojuholník alebo Y, hej? A teraz prichádza tá zložitejšia časť, ok? Takže ja to budem robiť konkrétne cez moju komunitu. Volá sa GTA 5 návody, hej? Takže ak nemáte priateľov, tak odporúčam, aby ste sa sem pripojili. Práve tu, ako vidíte. A tuto si nájdem jednoho hráča v Now Playing, samozrejme. Nájdem si nejakého hráča, je úplne jedno akého, hej? A dám join session, hej. Samozrejme neviem, či sa nachádza na free aime alebo na assisted aime. Dám join session, ok, ale mu to konie game session, ok, to vám tiež môže dať. Nájdete iného hráča. Tak. Dáte sa na neho pripojiť, ok. Teraz by ste mali teda dostať ten klasický are, vidíte, hej. Znova dáte dvakrát PS button, dáte sa znova pripojiť na neho. Boom. Návrh sa nezmenil. Ok, takže nájdeme inú osobu. Hej, dáme sa na ňu pripojiť. Počkáme na alert, double tapneme PS button, dvakrát ho stlačíte, hej. Dáte sa znova pripojiť na tú osobu a vidíte, teraz sa zmenil alert. Keď sa zmení alert, tak dáte krúžok, hej, a budete v pohode. Odtiaľ to dáte options, pôjdete do online a dáte Criminal Enterprise Starter Pack, ako vidíte práve teraz. Hej, len to dajte zobraziť a vidíte z toho von, z toho menu. Tuto dáte Y alebo trojuholník, čiže vystúpiť z auta. A mali by ste sa prepadávať pod mapu, ok? A tu vám radím, aby ste sa moc nehýbali. Takže by ste mohli skončiť pri MOC-čku, ok?
A teraz váš priateľ vypne interaction menu a bude vás čakať takto pri emosičku. Tu už dáte iba enter allow. OK. A znova sa budeme musieť pripojiť na osobu, ktorá sa nachádza v inom zameriavacom mode. Hej, takže ak neviete, že kde sa nachádza, môžete využiť práve tento malý trik, ktorý som vám z vás teraz naučil. Takže double tapnem PS button, som v komunite, dám sa pripojiť na osobu. Prvý alert, double tapnem PS button, som v komunite, dám sa ňu pripojiť, bum. Sme na alertu, dáte kružok. Ak by vám ostal alert, tak musíte nájsť inú osobu, ok? Pretože to znamená, že tá osoba sa nachádza v rovnakom zameriavacom mode. Teraz vám stačí, keď nastúpite do toho auta, ktoré má váš priateľ a máte ho tam, hej. Samozrejme budete neviditeľní, ale máte to auto, je 100% vaše, jedná sa však o Dirty Dupe, ok? Takže tu vidíte, že môj priateľ má stále to auto, hej, stále ho má, stále je v jeho vlastníctve, len sme urobili v podstate duplikát na tomu moje auto z ulice, čo som mal, hej. Takže v podstate je to workaround iba to, že vlastne nezakladáte impromptu race, ale v podstate váš priateľ celú dobu, hej, iba má otvorené interaction menu, to je celé, hej. Dobre, takže teraz si to ukazujeme v tej druhej perspektíve, keď to robí váš priateľ. Ale ako som hovoril, je to veľmi jednoduché, avšak ak by ste to nevedeli, tak iba pre tých, ktorí by nechápali, ako to funguje, ok? Takže toto je môj priateľ. Teraz mám celú dobu zapnuté interaction menu, hej. Prichádzame k MOC, dal šipku doprava. Ja teraz manuálne vystúpim z auta. Hej. A znova nastúpim. Dôležité je, aby to auto, s ktorým takto ideme, mal váš priateľ, ktorému pomáhate v MOC, ok? Dobre, a teraz ide znova k tej garáži a dá parking garáž. Hej, takže urobil som 180 stupňovú otočku. Dal parking garáž. A teraz preblikol, teda stlačil raz PS button a potom ho znova stlačil a tým pádom sa mu odsekol pohľad z kasína a teraz má pohľad na auto, ako mám ja. Hej, takže ako vidíte, stále mám to interaction menu zobrazené, to je veľmi dôležité po celú dobu, nič si mi nerobte, hej. A samozrejme po tých 40 sekundách, a keď uplynú, tak stačí, keď už on vystúpite von z toho auta. To je celé, hej. A potom už ten váš priateľ musí urobiť tú metódu, hej, takže ako náhle ja vystúpim, tak dostane Infinite Black Loading Screen a bude sa musieť pripojiť na nejakú osobu, ktorá sa nachádza v inom zameriacom mode. Ak neviete, kde sa presne tá osoba nachádza, stačí urobiť v podstate to dvojfázové pripojenie. Takže dáte sa na ňu pripojiť, na tú osobu, a ja to mám rád cestu skrátku, takže dvakrát stlačte za sebou rýchlo PS button a máte v podstate znova ste v tej tabulke, ako máte join session alebo pripojiť sa k gravácii, hej. Záleží, v akom to máte jazyku. A pokiaľ sa vám aj po tom druhom pripojení nezmení alert, tak nájdete inú osobu, pretože tá osoba sa nachádza v rovnakom zameriacom mode a my potrebujeme osobu, ktorá sa nachádza v inom zameriacom mode, takže je to pre nás nevyhovujúce, ok? Takže v podstate nájdete inú osobu, dostanete prvý alert, double tapnete BS button a ste znova pri tej osobe, dáte sa znova na ňu pripojiť. A ako náhle sa vám zmení ten alert, že budete mať ten alert s targeting modom, tak dáte kružok a idete ďalej, postupujete, pokračujete ďalej. Hej. OK, takže ja už tu už iba počkám, kým môj priateľ skončí tú svoju časť. A potom si zoberie odo mňa práve toto vozidlo, ktoré vidíte. OK. Samozrejme, možno vám to príde, že to je moc zložité, ale v podstate je to úplne tá istá metóda, len s workaroundom, a to konkrétne to, že váš priateľ, keď vám s tým pomáha, keď vy ste v roli toho, kto to glitchuje, tak musí mať práve celú dobu zapnuté interaction menu. Toto je inak celkom zaujímavé, pretože workaroundy bývali vždy zložitejšie, hej? Avšak tento workaround bol práve že ešte jednoduchšie než tá pôvodná metóda, ktorú som nahral, takže paradox celkom. Nestáva sa však často, že by sa práve takéto niečo stalo. OK, takže dal môj priateľ enter alone a znova dostane black loading screen a pripája sa na osobu v inom zameriacom mode a
A práve preto sme si potrebovali zmeniť ten free aim. Hej, na ten free aim, z assisted aimu na free aim. Pretože takto väčšina hráčov je vždy v tom assisted aime, hej. Takže náš cieľ je práve byť v tom free aime. Samozrejme, ak máte priateľa, ktorý sa nachádza vo free aime, tak môžete byť samozrejme aj v tom assisted aime, hej. A dať sa pripojiť na ňoho. Z assisted aimu. Dobre, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, že vám pomohlo. Samozrejme, bol by som veľmi rád, ak by ste ho zdieľali s vašimi priateľmi a naďalej mi vyjadrovali vašu lásku a podporu. Díky za vašu pozornosť. Majte sa. Čau.